Vítaj v novom domove, otec. Odnesiem si to sám, nie som invalid. To nikto netvrdí, Edy. Som Eduard, to nie je Edy. Čo tak, otec? Aby zabavil svokra. Čo keby zajtra prišli na návštevu jeho priatelia? Zoženie mu spoločnosť. Budeme sa volať Škôlka pre seniorov. Nie, prestaňte! Máš ešte pukance? Ale zvládnuť dom plný dôchodcov. Počítajte do troch a skúste odhodiť podkov. Je ťažšie, ako si predstavoval. Škôlka pre seniorov. V pondelok o 20:25 na Pluske.